Ahoj, zdravím vás u natáčení dalšího dílu našeho pořadu Filtr, což je pořad, který připravujeme každotýdenně v rámci Page Not Found. A možná jste někteří překvapení, že nejsem ve studiu Forendors, nesedím v křesílkách, není na mě namířená kamera. A to má jednoduché vysvětlení, a to, že tenhle díl bude čistě podcastový. A to proto, že se na dálku spojujeme se sociologem Dominikem Želinským, který působí na Sociologickém ústavu Slovenské akademie věd. Ahoj Dominiku, já tě tady vítám. Vítám tě u nás ve Filtru. Ahoj, ďakujem pekne za pozvanie. My se spolu dneska budeme bavit o slovenské situaci na Slovensku, ale ráda bych v rámci tohohle podcastu zabrousila i trošku do našich československých vztahů, které postupně chladnou. Ale na začátek se nemůžu nezeptat na to nejvíc obligátní, a to je vánoční situace kolem návštěvy vašeho premiéra Roberta Fica v Moskvě. Je to už nějaký čas, kdy se on jako z ničeho nic ukázal v Moskvě a pak zmizel na nějakou dobu. Jak je to momentálně? Už se vrátil? Už ho máte zpátky? Je to tak, Robert Fico zmizol, a potom sa stretol s Vladimírom Putinom, potom opäť zmizol a dneska už je na Slovensku a dnes vlastne aktuálne, hovoríme spolu 10.1.2025, tak dnes aktuálne vlastne už bol komunikovať aj s zahranično-politickým výborom Slovenskej národnej rady, kde sa ho z časti pýtali aj na túto zahraničnú cestu. My sa môžeme pýtať okolo tej cesty, okolo celej tej vianočnej situácie na Slovensku, ktorá bola veľmi vypätá, asi na veľa vecí. To, že prečo Robert Fico vôbec niečo takéto robí. Asi treba povedať, že to nie je úplne, už v tejto chvíli nie je úplne akoby bezprecedentné, pretože v Moskve predsa len doteraz boli aj bývalý rakúsky kancelár Nehammer, bol tam Orbán, bolo tam viacero nejakých regionálnych alebo národných politikov, vrátane slovenských, spomeňme Ľuboša Blahu. Ale to, akým spôsobom to Robert Fico urobil, tak bolo asi dosť neštandardné, pretože on naozaj neohlásil tú návštevu, nejakým spôsobom ju nereklamoval. Dodnes nevieme, akým spôsobom sa tam dostal. On teda dnes na tom výbore spomínal, že sa tam dostal, teda bol ochotný povedať, že sa tam dostal letecky a pravdepodobne z Viedne cez Istanbul. Ale toto celé je zahalené takým zvláštnym ako halom tajomstva. Asi tá najväčšia otázka je, že prečo toto Robert Fico robí. Ja si myslím, že sa to viaže asi k dvom veciam. Na jednej strane je tá interná politika na Slovensku. Vláda Roberta Fica, napriek tomu, že on vždy počas celej svojej kariéry zdôrazňoval veľmi svoju nejakú technokratickú schopnosť udržať vládnutie a stabilizovať moc, tak tá vláda je v súčasnosti veľmi nestabilná a aj parlamentná väčšina, respektíve možno skôr tá parlamentná väčšina koalície je veľmi nestabilná. V podstate vláda troch strán, ktorá zahŕňa okrem Smeru, Roberta Fica aj Hlas a SNS, tak z tejto trojčlennej vlády sa prakticky dve strany vnútorne kolísajú. SNS sa ešte začiatkom jesene rozpadla v podstate, ak hovoríme o jej parlamentnom klube, a ten dnes funguje iba vďaka tomu, že Smer bol ochotný, tak povediac, formálne zapožičať jedného poslanca klubu SNS a iba vďaka tomu vlastne majú parlamentný klub. No a na druhej strane je potom strana Hlas, v rámci ktorej sa vydelila skupina poslancov, ktorí už v podstate otvorene vystupujú ako samostatná jednotka v rámci parlamentu a ani si už nehovoria Hlas, ale hovoria si Hlas rozumu. A ide o poslancov, ktorým pravdepodobne
prekážajú vlastne niektoré z tých radikálnych krokov, ktoré vláda Roberta Fica robí. Veľa sa začalo hovoriť vďaka tejto situácii o predčasných voľbách a ich možnosti. Mm-hmm. A je veľmi pravdepodobné, že Robert Fico toto určite vníma a preto sa snaží geopolitické alebo zahranično-politické aktivity v podstate používať k nejakému svojmu domácemu politickému marketingu. K té domácí situaci my se ještě určitě dostaneme. Já mám k tomu ještě, k té Ficově cestě pár ještě nějakých dalších doplňujících otázek. Ta první je taková jednoduchá. Překvapilo tě to, ten moment, kdy na nás všechny na těch sociálních sítích vyskočily najednou fotky, na níž si Robert Fico potřásá rukou s Vladimírem Putinem. Byl to nějaký moment, který si nečekal, že přijde takhle rychle, byť se o tom částečně už hovořilo? Áno, máš pravdu. No mňa to vnútorne dosť šokovalo a najviac ma šokoval ten spôsob naozaj, akým Robert Fico sa do toho pustil. Trošku sa o tom hovorilo, pretože Aleksandr Vučić, srbský prezident, už to avizoval vopred a už hovoril, že Robert Fico, že bezpečne vie, že Robert Fico pôjde do Moskvy, hoci sa mi teraz spätne javí, že on hovoril o, myslím, 22. decembri, prosinci, Robert Fico sa tam dostal 23. No mňa to veľmi prekvapilo, ale skutočne to, čo ma prekvapilo najviac, bola tá miera tajnostkárstva okolo celého toho procesu. A vlastne my nevieme, už som hovoril, že úplne tie základné nejaké infraštruktúrne otázky, hej, že akým spôsobom, logistické teda otázky, akým spôsobom sa Robert Fico tam dostal, čím tam letel, nevieme úplne konkrétne, o čom sa s Vladimírom Putinom on tam rozprával. On samozrejme hovorí, že sa s ním rozprával o možnostiach tranzitu ruského plynu aj po teda zastavení tranzitu cez Ukrajinu a údajne aj dnes teda na tom výbore spomínal, že on údajne vyzval Vladimíra Putina k zastaveniu bojov na Ukrajine a potom teda údajne on dokonca ponúkol Slovensko ako jeden z možných priestorov pre plánované mierové rokovania medzi Ruskom a Ukrajinou. Hoci on zdôrazňoval aj dnes, aj dlhšie, že by nešlo pravdepodobne o tie mierové rokovania na tej naozaj ako plnej úrovni, ale nejaké parciálne otázky nižšieho levelu by sa podľa neho mohli dohadovať na Slovensku. Čo je opäť taká zaujímavá hra, si myslím, aj pre jeho voličov, voličky, ktorí vlastne veľmi stoja na strane toho nutného mieru alebo čo najskôršieho mieru na Ukrajine, takže na nich to určite bolo niečo veľmi apelatívne. Ale teda mňa to veľmi prekvapilo, akým spôsobom on sa tam dostal a akým spôsobom vlastne on už nepovažuje vôbec za potrebné komunikovať riadne ani teda s parlamentom, ani so svojimi vlastnými partnermi, pretože ostatní koaliční poslanci niektorí hovorili, že o tom vopred vôbec nevedeli a ani teda s populáciou vlastnej krajiny. A co vláda? Protože Robert Fico je předseda vlády. Mě na té míře toho tajnůstkářství zarazilo právě i to, že si myslím, že kdyby to věděl nějaký širší okruh lidí, tak to pravděpodobně se dostane na veřejnost dřív, protože se dá předpokládat, že třeba i uvnitř té vlády nebo uvnitř jeho koaličních stran, jeho koaličních partnerů budou i lidi, kteří by s něčím takovým nesouhlasili. Myslíš, že právě proto ta míra utajení z Ficovy strany byla tak velká, aby vlastně nedostala ta společnost možnost vyjádřit se proti tomu, nebo aby opoziční poslanci třeba dostali možnost vyjádřit se proti tomu, než on se tam objeví? To je možné. Tak Slovensko je notoricky krajina, kde nič prakticky sa neutají.
keď si spomenieme, minulý rok sa odohral atentát na Roberta Fica a prakticky ešte v ten deň kolovala na internete správa o jeho zdravotnom stave, ktorá unikla z nemocnice. Proste Slovensko... Ano, z druhé strany kolovaly videa z policejní stanice s pachatelem tohoto atentátu. Presne tak. Takže Slovensko má s týmto problém. Robert Fico tvrdí, že on vybraných partnerov informoval. Myslím, že spomínal, že informoval Petra Pellegriniho ako prezidenta a že informoval aj teda Európsku komisiu v nejakej forme a svojich partnerov v Európskej únii, ktorí vedeli, že tam pôjde. Ja si myslím, že to je naozaj súčasťou také performatívnej dynamiky, ako sa kedysi hovorilo vlastne ten shock and awe, ako šok a úžas nejakej teda americkej vlastne ofenzívy, myslím v Iraku to bolo, alebo v Afganistane, tak Robert Fico aplikuje podobné stratégie v tom diskurzívnom priestore na Slovensku, kde on vie proste ten priestor tak elektrizovať a šokovať. Myslím si, že toto je súčasťou toho, ale nevylučujeme nejaké pragmatické aspekty. Co nám vůbec celá ta operace říká o postavení Roberta Fica, třeba právě v rámci vlády, nebo i o dynamice nebo hierarchii jeho vztahu s Petrem Pellegrinem? Já totiž, když jsem to viděla, tak jsem potom nějakou chvíli musela přemýšlet i nad tím, ty tady říkáš o nějakém jako performativní stránce, ale zároveň ta performativní stránka Roberta Fica je taky důležitým, jako Roberta Fica jako individua, ne čistě té jeho politiky, je podle mě součástí toho jeho marketingového přemýšlení. Máš pocit, že, nebo dalo by se vůbec něco odvodit z toho, Fico mírotvůrce, Fico jako člověk, který letí za momentálně jedním z nejobávanějších lidí planety bez nějakých obav si s ním potřásá rukou. Je to nějaké další upevňování těch alfa samec pozic Roberta Fica v té slovenské politice a nedá se vlastně jako o něm už začít přemýšlet jako o svého druhu, nechci říct nutně autokratovi, ale jako o někom, kdo v podstatě si v rámci té vlády dělá úplně cokoliv se mu zachce a nemá potřebu to s nikým řešit? Áno, ja by som sa ako nemal úplne toho povedať, že toto bolo jednanie, ktoré má autokratické nejaké parametre. On samozrejme nie je úplne nutné, aby premiér všetko a neustále sdeľoval pospolitému ľudu a svojej vláde a parlamentu. A to už sme inak mali teda s Igorom Matovičom, ktorý nás takto ako verbálne vlastne všetkých neustále informoval o tom, čo sa mu deje a čo robí. Ale toto sa podľa mňa naozaj vymýka nejakým štandardom toho, akým spôsobom by mali inštitúcie a ich reprezentanti medzi sebou komunikovať. A myslím si, že určite je to signál toho, akým spôsobom Robert Fico sa odpájal trochu od tých štandardných inštitucionálnych procedúr a štruktúr. Ona tá jeho pozícia v slovenskej politike je naozaj zaujímavá. Aj práve tým, že je osobnosťou, ktorá v tej politike je vlastne tak dlho a je tak strašne silnou stálicou a tak strašne výrazným aktérom, ktorý tú politiku formuje, že on akoby začal zdanlivo stať nad ňou. Že už vlastne pre neho úplne nehrajú nejaké štandardné byrokratické, legálne obmedzenia úlohu a svojho druhu akoby sa stával takou tradičnou figurou v tom slovenskom poli. A určite to niečo hovorí aj o postavení Petra Pellegriniho, ktoré ako prezidenta nie je nejaké inštitucionálne veľmi prekérne, ale Peter Pellegrini oproti Robertovi Ficovi je dnes
dá sa povedať, takou sekundárnou, nie veľmi výraznou figurou. Ale aby som sa vrátil teda na začiatok, tak ja si myslím, že určite toto proste má znaky dosť nebezpečného odtrhnutia sa od normálneho fungovania nejakého demokratického alebo tradičnej demokratickej kultúry a nesie to proste určité znaky toho, že Robert Fico je pre ten volebný úspech, pre presadenie svojej perspektívy naozaj ako schopný zajsť veľmi, veľmi ďaleko aj v tej pozícii premiéra, nielen v tej pozícii opozičného lídra, ako sme to videli v tých posledných 4 rokoch. Jaké to ale může přinést úspěchy? Já bych se tady ráda dostala k nějakým výzkumům, které jsme si nachystali, protože já to tady hodnotím trošku z té české pozice a ačkoliv jsem o tom třeba psala jeden z textů, tuším do Práva, tak česká představa o Slovensku momentálně je, že to je vlastně země, která se dobrovolně rozhodla běžet do náruče Vladimíra Putina. Je ale zajímavé, že některé výzkumy nemluví úplně takto přesvědčivě a dokonce ukazují, že Slovensko nemá zdaleka tak proruské a rozhodně ne zdaleka tak protiukrajinské postoje, jak by se mohlo zdát z toho, jak se chová Robert Fico. Já bych asi připomněla a ráda bych s tebou probrala výzkumy Eurobarometru právě z poslední čtvrtiny loňského roku, které poměrně přesvědčivě ukazovaly, že minimálně větší část společnosti na Slovensku je třeba pro ruské sankce nebo pro přijímání uprchlíků. Je něco, co třeba tebe na tom výzkumu Eurobarometru překvapilo? Ja by som sa ešte vrátil na začiatok k tomu, čo si hovorila, k tomu možnému úspechu vlastne týchto procesov. Tak treba povedať, že Robert Fico samozrejme nejak deklaratívne či už túži alebo cieli na nejaký inštitucionálny úspech. On chce, aby Slovensko a on predovšetkým, aby profitoval z toho politicky, že sa Slovensko stane nejakým priestorom dohovárania mieru medzi Ukrajinou a Ruskom. A to ja naozaj neviem, že nakoľko toto je jednoducho realistický cieľ a oveľa viacej sa mi zdá, že to je práve ako niečo, čím chce apelovať na svojich voličov, pretože keď by som mal uvažovať o tom, ktorá z krajín sa stane priestorom toho mierového procesu, tak Slovensko veľmi naozaj neprichádza podľa mňa do úvahy. Tam je skôr možno Počkej, a ktorou krajinu by si vybral? Ja by som typoval, že to budú krajiny, ktoré už dlhšie sa v tom angažujú, niečo ako Turecko, možno prípadne Maďarsko, ktoré má na tom medzinárodnom poli, myslím si, oveľa silnejšie postavenie. Ale ja si myslím, že možno je to aj o tom, že Robert Fico svojím spôsobom cíti z vlastnej pozície, že cíti tú rekonfiguráciu moci vo svete a to, čo chce spraviť, je profitovať politicky z tejto transformácie tým, že sa nebude nutne iba asociovať s politikou Európskej únie, ale vlastne otvorí si tie dvere aj na východ, respektíve do Ruska a do Číny. A on dúfa, že bude môcť následovať napríklad Viktora Orbána a vlastne benefitovať z nejakého nového politického globálneho poriadku. A ja si naozaj nie som istý, že do akej miery to bude možné. Ale chcel som sa teda dostať k tomu, čo si spomínala, a to je ten rozmer vlastne toho úspechu tej proruskej retoriky v slovenskej spoločnosti. Pretože naozaj vyšiel ten výskum Eurobarometru, ktorý skúmal postoje k pomoci Ukrajine. A ty sa pýtala, že čo mňa najviac prekvapilo, myslím.
A tak mňa najviac na tom prekvapilo, aké vlastne podobné boli výsledky Česká a Slovenska. To je mimochodem něco, co překvapilo hodně i většinu Čechů a Češek, což jenom dokládá nějakou míru naší zaslepenosti k tomu, jak vnímáme celou tu politickou situaci. No, ja si myslím, že my máme tendenciu trošku vlastne extrapolovať z tej pozície, politických garnitúr a ich demonstratívnych postojov na celú tú spoločnosť. Ja by som povedal, že ale niektoré prieskumy, ktoré som sledoval v priebehu posledného roka až 2, tak aspoň za mňa do určitej miery evokovali, že aj tá česká spoločnosť sa v ochote pomáhať Ukrajine začína trošku posúvať, trošku slovakizovať. A aj keď si nemyslím, že je na tom úplne rovnako ako Slovensko, tak si myslím, že tie rozdiely v čomsi sú stále menší, no. Hej, že sú menej civilizačné, ako sa z toho niekedy robí. Ale myslím si, že tá otázka, že kde teda pramení, povedzme, ten úspech tejto retoriky na Slovensku, že to je vlastne veľmi taká široká otázka a je to otázka, ktorá mám pocit, že sa jej nedostáva úplne tak veľa pozornosti, je často redukovaná na nejaké kultúrne alebo historické, proste pánslavské faktory. A je podľa mňa hodne dôležitá, pretože sa týka, myslím si, že vlastne aj histórie alebo vývoja celého toho regiónu. Ja keď o nej uvažujem, tak si ju môžem skúsiť rozdeliť na takých niekoľko akoby kľúčových vektorov. A asi by som ju prekodoval z nejakého proruského postoja na skepsu voči západu a voči jeho politike. Ja si myslím, že niekedy, keď rozmýšľame o Česku a Slovensku a ich podobnostiach a rozdieloch, tak nám trochu uniká, že skúsenosť Slovenska s postsocialistickou transformáciou bola dramaticky iná ako skúsenosť Českej republiky a dramaticky iná napríklad čo sa týka ekonomickej úrovne. To bolo niečo, čo už proste prispelo aj vlastne k rozdeleniu tých krajín v 92. 3., respektíve 3. oficiálne, pretože na Slovensko tá ekonomická transformácia proste dopadala dramaticky inak ako na Českú republiku. Už v 90. myslím roku na Slovensku bola 4-násobná nezamestnanosť oproti Českej republike. Proste tam došlo k deindustrializácii, vznikli tzv. Hladové doliny. Keď sa napríklad pozrieme keď sa ja pozriem napríklad na aktuálne prieskumy, kde sme sa pýtali ľudí, že či zažili treba po 89. oni alebo ich rodiny dlhšie obdobia nezamestnanosti. A propos teda na Slovensku boli naozaj regióny, kde bola proste 20-30% nezamestnanosť. Dlho. Tak to sú ľudia, kde vidíme, že zároveň ako výrazne oni odpovedajú negatívne na tie otázky, ktoré sú orientované na Európsku úniu. Hej, že sú to ľudia, ktorí majú väčší pocit, že nás proste ten západ vlastne nerešpektuje, že sme kolonizovaní ekonomicky západom. Mně se docela líbí, jak ty mluvíš o tom, že bychom neměli ten narrativ pojmenovávat jako čistě proruský, protože sama si myslím, že to není automaticky pravda, že je to, a ačkoliv ta situace v České republice byla jak v 90. letech, tak v 0. letech poměrně odlišná, tak i tady samozřejmě došlo k tomu, že ti poražení toho polistopadového vývoje jsou třeba typicky dnes voliči Andreje Babiše a zdá se mi vlastně vždycky zajímavé, jak velmi rychle se může ten narrativ redukovat na to být proruský. Zároveň ale to chování toho Fica proruské je a mě na tom zajímá, jak ti voliči
odstíňují tenhle typ toho jeho proruského chování s tím zbytkem, co on jim vlastně nabízí. Protože zcela očividně si myslím, nebo já si myslím i u nás v České republice, protože čekají nás volby a já předpokládám, že Andrej Babiš se rozhodně pokusí napodobit styl Roberta Fica nebo Viktora Orbána, už jenom proto, že mu to funguje, že jim to oběma funguje, ale že i u nás ta debata se ponese tímhle způsobem, ačkoliv ty voliče vlastně ta geopolitika nebude vůbec zajímat. Oni nepřemýšlejí tím způsobem, že by se Česko mělo stát gubernií Ruska, ale v té opoziční nabídce hledají nějaké věci, které by pomohly jim, ať už je to prostě v nějaké socioekonomické otázce nebo v nějakých otázkách důstojnosti. Tak mě jenom ale fascinuje ten rozpor a furt přemýšlím nad tím, co ten Fico může z těch cest do toho Ruska získat. Jestli to časem nezačne být pro ty voliče taky už v něčem odvádějící, pozornost odvádějící a tak dále od těch problémů, které oni mají, víš? Takto, ja by som to ešte možno rozšíril na to, že keď sa pozrieme napríklad na tie staršie prískumy, tak proste taký ten explicitný príklon k Rusku deklaruje na Slovensku konštantne od 90. rokov do 10%, nejak možno maximálne 12-13% voličiek, ktorí naozaj vidia v tom Rusku toho proste spasiteľa, alebo naozaj vidia, že by ruská spoločnosť bola nejakým potenciálnym, geopolitickým, naozaj silným partnerom pre Slovensko, že by Slovensko malo skôr teda byť súčasťou toho sveta ruského vplyvu. Ale ja si myslím, že ten apel Ruska je širší aj preto, že v tom vývoji po 90. rokoch a 0. rokoch sa Rusko globálne, alebo nie globálne, ale skôr ako v rámci toho západného priestoru pre tie novotransformujúce sa krajiny stalo aj ničím ako ekvivalentom poriadku. Lebo ja si myslím, že súčasťou, nemyslím, že to je evidentné, že súčasťou tej transformácie 90. rokov bol aj markantný rozpad starých poriadkov. Čím viac idete na východ, tým viacej vidíte rastúcu silu oligarchie, ich takú akoby silou oligarchie, ktorá vlastne stráca tie nejaké politické bariéry. Hej, vidíme rôzny náraz mafie, vidíme, akým spôsobom vyzerala tá privatizácia. Ja si myslím, že u mnohých ľudí, ktorí sú tak geopoliticky uprostred, existuje ten rozmer toho príklonu k putinovskej politike v tom, že to je politika tvrdej ruky, ktorá vlastne celý ten neporiadok postsocialistickej transformácie privádza pod takú koncentrovanú cezaristickú moc jedného vodcu. Čo je tako strašne nebezpečné, ale myslím si, že to je niečo, čo vlastne rozširuje ten apel. No a pak je ta druhá část, a to, jestli jsem to pochopila správně, je dle tebe spíš otázka nějakého protestu proti západu a dělám teď u rukou úvozovky, protože je to spíš protest proti tomu, jakým způsobem se v období transformace i ty samotné národní demokratické strany podíleli na budování narrativu o západu. Nenutně, jaká byla ta politika západu, jestli to chápu správně. Áno, ja si myslím, že to takto je. A keď sa pozrieme napríklad aj na ten narratív toho poriadku, neporiadku, tak proste vidíme, že ale to je súčasť toho celého narratívu o západe, ktorý potom prichádza neskôr, a to je akoby ten deklinistický narratív, povedzme, národne konzervatívnej pravice, ktorá hovorí, že ten západ vlastne sa rozpadá, tie hodnoty sa tam devalvujú, nejaké štandardné proste hranice sa zmiešajú, celé je to teda už obsadené migrantmi a v tomto diskurze potom Rusko vlastne nadobúda tú pozíciu toho strážcu poriadku a strážcu nejakých hodnot, ktoré sú vlastne kľúčové
pre časť ľudí, na vedenie spoločnosti. A potom ešte, aby som dodal takú slabšiu, alebo takú určitú ako slabšiu, ale veľmi, myslím si, že dôležitú rovinu, a to je to, že my od minimálne teda 70. 80. rokov naprieč Západom rozmýšľame vlastne veľmi zásluhovo a veľmi ekonomicky, v tom zmysle, že každý teda dostáva iba to, čo si zaslúži, veľmi silný ako meritokratický etos, veľmi silný diskurs nedostatku a nedostatku zdrojov. Ja si myslím, že to je strašne dôležité v tej diskusii o slovenskom vzťahu k Rusku a Ukrajine, a používa to veľmi otvorene Robert Fico, v tom, že my sa predsa nemôžeme vzdať. My nemáme dosť. Hej? My sa predsa nemôžeme vzdať nejakých zdrojov v prospech Ukrajiny, v prospech nejakých utečencov z Ukrajiny. Nemôžeme len tak pre nič za nič pomáhať Ukrajincom na úkor seba. Hej, potrebujeme sa geopoliticky orientovať pokojne na to Rusko, pretože to Rusko to je predsa lacný plyn. Hej, o tom to celé je. A to si myslím, že je ten ekonomický argument, ktorý je na Slovensku veľmi apelát. To je vlastne jadro toho argumentu, ktorý Robert Fico, Smer a celé to prostredie používa. Že my sme predsa blázni, keď nechceme lacný plyn z Ruska, lebo to je vlastne tá pointa toho, že to Rusko to sú lacné energie, to je lacný plyn, ktorého my sa nemôžeme vzdať v prospech nejakých hodnôt. To je konflikt medzi ekonomickou racionalitou a nejakou hodnotovou racionalitou, v ktorom tá hodnotová racionalita je niekedy aj povedzme na solidných základoch často demaskovaná ako povedzme naivná, detinská, pokrytecká a kdejaká iná. A ešte iba to uzavriem s tým, že nezabudeme na to, že tie ekonomické argumenty sú na Slovensku apelatívne a sú funkčné, pretože Slovensko napriek tomu, že určite zbohatlo, je krajinou Európskej únie, tak patrí medzi tie chudobnejšie krajiny Európskej únie a patrí medzi krajiny, ktoré sú relatívne chudobnejšie než jeho vlastne jednoducho dostupní susedia, Česká republika alebo Poľsko. Takže to proste funguje. Zároveň ale domácí politika Roberta Fica je po ekonomické stránce, dá se říct, všechno, jen ne solidární s vlastními obyvateli. Vlastně neustále se množí nové a nové zprávy a i nějaké protesty proti němu. Není to ten typ toho, řekněme, národně konzervativního politika, kterým byl třeba Jaroslav Kaczyński v Polsku, který spolu s nějakým novým typem národního izolacionismu ale reálně zvyšuje nějakou životní úroveň obyvatel a je to právě tato karta, která vlastně mu umožňuje tak dlouho vládnout. Koneckonců podobným způsobem se chová i Orbán v Maďarsku. Tak mě na tom vlastně zajímá, jak to, že ještě nedošlo k nějakému demaskování té domácí politiky a jestli právě i ta globální politika nebo geopolitická situace slouží Ficovi jako možnost odklonit tu pozornost od věcí, které chce prosazovat uvnitř Slovenska a které rozhodně už nepřipomínají ani ty poslední záchvěvy jeho, řekněme, nějakého sociálně demokratického já z těch předchozích období, předchozích Robertů Ficu premiérů. Hej, no je to tak. Samozrejme, že je to tak, že Robert Fico v súčasnosti je proste tlačený do pozície, keď musí konsolidovať, keď musí robiť dosť náročné ekonomické rozhodnutia a ešte sa to neskončilo, pretože ten balíček konsolidačný, ktorý prešiel, tak je iba prvý z viacerých, ktoré budú musieť nasledovať. A
a tie akoby geopolitické výkony, ktoré Robert Fico tuto predvádza, tie proste stretnutia s Vladimírom Putinom a tak podobne, tak nejaká politika na všetky 4 svetové strany, tak sú jednoducho náhradou za nejakú vnútornú sociálnu ekonomickú politiku, ktorú si nemôže dovoliť, respektíve ktorej ekonomické možnosti on vyčerpal predovšetkým na ten sociálny priestor vlastne seniorov a penzistov, ktorý je na Slovensku veľmi dobre sanovaný, ale cez ktorý vlastne už ďalej tá politika nepôjde. Ale to je proste širší problém, ktorý samozrejme vidíme nielen na Slovensku, ale prakticky všade, lebo zároveň Robert Fico alebo aj Peter Pellegrini a tá národná a sociálna koalícia, ale ani oni, ani slovenská opozícia prakticky nemajú v tomto niečo iné, čo by ponúkli. Tam sú dosť markantné limity na možnosti vnútornej politiky, na možnosti vnútornej ekonomickej politiky a tým pádom dochádza k tomu, že vnútornú politiku a reálne nejaké otázky sociálnej politiky, reálne otázky rozvojovej politiky, modernizácie a nejakých ako vecných otázok proste nahrádza v rôznych formách politika identity, toho, že či patríme na západ alebo doprostred. A teda tá orientácia na všetky 4 svetové strany si ešte v tomto kontexte akoby zachováva nejaký ekonomický rozmer, pretože jej pointou je práve povedať, že my predsa nemôžeme si dovoliť drahšie energie. Mně u toho napadá spousta věcí. Jedna z nich samozřejmě je, nakolik se vlastně v současné době už nedá mluvit o politice jako o politice, protože to, co si popsal, by klidně mohlo sedět i na Donalda Trumpa, který není sociálním demokratem nebo není členem strany, která se tváří sociálně demokraticky. Byť samozřejmě v trošku jiném měřítku, ale myslím, že nám to i na té globální úrovni vlastně začíná ukazovat dost jasný model, jak dosahovat moci pomocí právě akcentace určitého typu politiky identit, která je ale vždy zaměřená negativně vůči něčemu, co reprezentoval ten narrativ, který vlastně zklamal ty poražené, chudší nebo nějak deprimované lidi. No proste tam neexistuje vlastne tam neexistuje žiaden emancipačný rozmer politiky. Jediný emancipačný rozmer politiky, ktorý pretrval, je proste ten národný rozmer a pomaly nejaký etnonárodný rozmer na tej teda národnej a sociálnej, tak povediac, slovenským jazykom strane. Hej, že tam politiky sa úplne vymazal nejaký pokrokový, emancipačný, modernizačný rámec a sme utopení v týchto konfliktoch, nejakých kultúrnych konfliktoch, ktoré sú strašne dobré, pretože oni sú schopné veľmi efektívne vytvárať nejaké zákopy medzi tými voličskými skupinami a vytvárať také tie jednoduché binárne rozdiely a prezentovať ich ako esenciálne, ako inherentné. Ale to se rozhodně týká i vždycky té protistrany. Já jsem možná jenom narážela na to, že tenhle typ nového typu politiků, které vlastně i Robert Fico u vás třeba reprezentuje, u nás by to do jisté míry měl znovu zase začít reprezentovat Andrej Babiš a na té globální úrovni to nejvíc momentálně reprezentuje třeba Donald Trump, byť samozřejmě jako si uvědomují rozdíly mezi těmito lidmi, tak ale přesně tu politiku tímhle směrem žene. Je to vlastně přesně ten binární spor, kdy na jedné straně je to dobro, na druhé straně je to zlo, ale už to není to
liberální dobro, to dobro toho konce dějin, na které jsme byli zvyklí, ale je to dobro těch obyčejných lidí, kteří se potřebují mít lépe. Hej, ale problém je, že na to vlastne nevie odpovedať ani tá protistrana, ako si povedala na začiatku, pretože... No, ona je taky uvězněná ve svých jako binárních narrativech, no. Já myslím, že... Ona je tiež uväznená v politike identity. To Slovensko je podľa mňa naozaj akože dobrý príklad v tomto, pretože keď sa pozrieme na slovenskú opozíciu, s ktorou trebárs ja politicky ako rezonujem, hej, bol by som asi radšej, keby tam dnes bolo progresívne Slovensko, než keď je tam Smer, to je asi úplne samozrejme. Ale keď ja sa pozriem na to, že ako politiku oni robia, tak to prakticky dnes nie je nič iné, než patríme na západ. A to je ale presne tá hra, ktorú Robert Fico od nich chce. Pretože to je proste politický prístup, ktorý jemu akurát zabezpečuje ďalšie roztáčanie nejakého kultúrneho konfliktu, ďalšie roztáčanie týchto esencialistických narratívov o tom, kto patrí a kde kto nepatrí a akí sú jeho voliči. A vlastne úplne strátili evidentne nejakú schopnosť formulovať proste vecné politické prístupy a vecné politické perspektívy, ktoré by im umožňovali preklenúť tie dlhodobé konflikty v slovenskej politike, alebo vlastne formulovať nejakú verziu politickej alternatívy k tomu, čo ponúka Robert Fico, čo je vlastne strašne málo, čo on tým svojim voličom a voličkám ponúka. Ale nevidíme nič iné, než ako ich reakcie ktoré spočívajú z toho, že my by sme to robili lepšie. Hej? Ale to je nič. Nezeptala jsem se tě třeba, jak se ti líbí nová slovenská hymna, ale to be honest, reálně, když se začala řešit nová slovenská hymna a pak na slovenském deníku N vyšel návrh nějaké jiné progresivní slovenské hymny, tak jsem si nejdřív vůbec nedokázala představit, že tohle je nějaká vážně vedená debata. A posléze jsem musela uznat, že se reálně daří Robertu Ficovi zahlcovat ten veřejný prostor tak, že jak část novinářstva, tak část té politické obce vlastně reaguje už na ty věci, co on dělá, strašně automaticky naskakuje na toho, bere to nějakým způsobem vážně. No, Robert Fico je úplný génius v tom diktovaní svojich tém a celému politickému priestoru. Hej. Akože v tom on je naozaj nedostižný, on je schopný proste nastoliť tému a všetkých zmotať do svojej nejakej politickej hry, pretože áno, všetci na to reagujú. Ja si myslím, že je úplne v poriadku, že samozrejme, že všetci reagujú na veci, ktoré robí premiér Slovenskej republiky, špeciálne ak sú to také závažné veci, ako že Robert Fico sa vyberie nikomu neoznámenú cestu do Moskvy a nikto nevie, čo tam vlastne dohaduje, tak je to úplne v poriadku, že to riešime. Ta reaktivita je v poriadku, podle mě. To, jako určitě třeba, určitě v případě té Moskvy je to zcela žádoucí, ale vlastně mně přijde, že jenom za ten rok toho vládnutí nebo rok a půl se podařilo Robertu Ficovi rozesít ty semínka těch problémů na tolika místech, které jsou mnohdy úplně absurdní, proto jsem si třeba vybrala příklad s tou hymnou.
Že ta slovenská politika vlastně ztrácí čas debatama nad tímhle a on je to v podstatě jako geniální marketingový tah. Vymyslíš něco tak absurdního, jako že slovenská hymna není dostatečně slovenská a reálně tu věc dotáhneš do takového extrému, že vznikne nová slovenská hymna, ale část té politické opozice se potom třeba půl roku v kuse soustředí na realitu nové slovenské hymny. A mezi tím Fico dělá prostě další a další kroky v tom upevňování té své pozice. To je problém aj tej novinárskej obce na Slovensku a toho mediálneho ekosystému, ktorý to predsa poznáš, že vlastne ten mediálny ekosystém sa živí pozornosťou, stále reaguje na každú provokáciu, ktorú Robert Fico robí a on je fakt dobrý provokátor a úplne sa nám potom stráca nejaká dimenzia z tej politiky, ktorá by vlastne ju mala robiť tou politikou a ktorou je nejaký vecný konflikt o riešenia. Teda bohužiaľ, ja tomu rozumiem v rozmere slovenských médií, ale nerozumiem tomu dobre na tom poli slovenskej opozície, ktorá už prakticky sa celkom obmedzila, aspoň z môjho pohľadu a toho, čo sledujem, na akoby reagovanie na každý krok Roberta Fica. Se někde zmítá, ale jo, to je tomu úplně rozumím, ale vážně se tě ptám, co ta hymna, no, jestli se ti líbí. No, treba povedať, že tá hymna, hej, to není úplne nová hymna, to je v podstate iba nová verzia. Ale doporučím posluchačstvu, na Instagramu je stránku Nová slovenská hymna každý den a to je skvělý. Jsou tam všechny typy hymny, které si umíte představit, takže to jenom tak jakoby off topic doporučuji. No, tak tá slovenská hymna, to si myslím, že si identifikovala proste veľmi správne ako nejaký bod ďalšieho identitného konfliktu. Na subjektívnej úrovni ja musím povedať, že ja som od Oskara Rožu, ktorý ju realizoval, ja som nikdy nebol veľký jeho fanúšik, ale myslel som si, že teda je to profesionál. Mňa tak nejak subjektívne negatívne prekvapila tá hymna. Myslel som si, že teda to bude lepšie. A samozrejme celá tá diskusia okolo hymny je úplne vlastne odtrhnutá z reality. Ale ako hovoríš, je to proste príklad toho, ako tá spoločnosť je strašne rozdelená a akými vlastne banalitami sa vie zaoberať. No, já strašně nerada používám ten termín kulturní války, protože si myslím, že je to vlastně nějakým ohledu hrozně redukující, reduktivní. Ale je paradoxní, že u vás na Slovensku reálně kulturní války probíhají, jo, v tom pravém slova smyslu. A docela mě fascinuje, jak se i v tomhle ohledu Robertu Ficovi, a neříkám to jako z nějakých fanouškovských pozic, mě politika zajímá jako nějaké řemeslo, řekněme, nebo jako nějaká struktura moci. A už od chvíle, kdy Šimkovičová začala dělat všechny ty kroky, které udělala, je to rozhodně jedna z vašich nejvíc aktivních ministryň, tak jsem si začala uvědomovat, jak možná i záměrně Fico používá tu kulturu a všechno kolem ní. Jako jeden z dalších... On vie, že toto vytočí ľudí do najvyšších proste obrátok. A že to budou řešit. Jakože oni prostě reálně bude se řešit odvolání lidí z institucí, bude se řešit tady ta hymna, bude se teď řešit, co to je, Slovenské literární centrum. A je úplně jasné, že úplně vždycky na ty místa po těch kvalifikovaných lidech přijdou úplně nejhorší myslitelní lidi, ale zároveň z druhé strany pro mě to ukazuje i na roli té kultury uvnitř té společnosti a té politiky a na možná důležitost té kultury jako nějakého národně spojovacího narrativu, že vlastně ta kultura může mít nějaký typ národně emancipačního potenciálu pro nás všechny. Je to něco, co je vlastně sdílené v rámci té společnosti a ukazuje se, že když to ovládneme, tak... Promiň.
Určite je to tak a určite je to niečo, čo aj vyvoláva obrovské emócie v rámci tej spoločnosti a pripomeňme, že ako ten výkon Martiny Šimkovičovej na tom ministerstve je niečím, čo apropo teda aj negatívne, ono to síce udržiava tú konštantnú vybičovanú atmosféru, ale je to zároveň niečo, čo aj negatívne vplýva na voličov súčasnej koalície, pretože oni sa za to dosť hanbia. Pripomeniem, že Slovenská národná strana je dnes v pozícii v podstate má percenta mimo parlamentnej strany. Oni sa úplne prepadli, aj keď teda sa dostali do parlamentu iba o chlop vtedy, nejakých 5,6%, tak oni sa dneska už úplne prepadli, takže ten ich výkon ako nie je populárny, ale Robertovi Ficovi to do nejakej miery vie stále poslúžiť na to, aby vyprovokoval tú liberálnu časť spoločnosti alebo tú pravicovú časť spoločnosti a aby udržal samozrejme všetkých napätí. A tým, že on takýmto spôsobom, tým, že tie médiá na tom do nejakej miery participujú, tým, že každý druhý alebo pomaly každý komentár je o Robertovi Ficovi, tak sa neustále kanalizuje pozornosť smerom k nemu a tá spoločnosť sa rozkladá na bloky, ktoré sú za alebo proti Robertovi Ficovi, ale eventuálne to je niečo, čo jemu proste politicky prospieva a čo berie ten fokus z možnosti vecných riešení na proste neustály boj vlastne o právo, spravodlivosť a absolútnu pravdu. Já bych se jenom teďka ráda dostala úplně v rychlosti k ochladnutí česko-slovenských vztahů. Ačkoliv si myslím, že vztahy Česká a Slovenská úplně neurčuje jenom ta zahraniční politika, že ta provázanost těchto dvou států bude vždycky, tak samozřejmě ten výlet Roberta Fica do Moskvy výrazně ovlivnil i naše vztahy. Česká vláda vlastně deklarovala, že nějakým způsobem si neumí vůbec představit, že bude fungovat v nějaké užší spolupráci s Robertem Ficem. V nějakém širším hledisku nás to odkazuje i k fungování celé Vyšegrádské čtyřky, ale o té teďka mluvit nechci. Zajímá mě, jaký je vlastně narrativ opačný u vás na Slovensku. Jak Robert Fico komunikuje svůj vztah s Českem a nejsme to třeba pro něj a pro jeho voličstvo my, kdo se chová, řekněme, jako ta uražená milenka, nebo nevím, jaký termín by mohl Robert Fico používat. Představila jsem si, že tenhle. Treba povedať, že k tomu ochladnutiu vzťahov došlo už skôr. Bolo to minimálne potom, keď vlastne Robert Fico s Ľubošom Blahom a Andrejom Dankom kladli vence pri hrobe Gustáva Husáka, čo sa zjavne osobne dotklo premiéra Fialu. A potom, keď tá politika Roberta Fica, respektíve retorika Roberta Fica začala naberať silnejšie obratky v Ukrajine, tak zrušili tie medzivládne rokovania, ktoré vlastne kvalifikovali Slovensko a Česko na taký akoby veľmi, veľmi nadštandardnú úroveň vzájomných vzťahov. Ja som to ako vtedy celkom asi rešpektoval ako suverénne rozhodnutie teda Česka, na ktoré si myslím, že tá garnitúra proste má právo ako nesedieť s niekým, kto je im nekomfortný za jedným stolom, pokiaľ sú tam také veľké neviem, politické, geopolitické rozdiely. Je trošku ako vypovedajúce v niečom, že o tom mocenskom historickom vzťahu medzi tými spoločnosťami, medzi tými národmi, v tom, že ja si vlastne neviem predstaviť, že by prišlo z druhej strany v čase, keď bol Miloš Zeman prezidentom a v čase, keď proste vláda Andreja Babiša bola podporovaná komunistickou stranou Česká a Moravy. Si neviem predstaviť, že v nejakej konštelácii by Slováci zrušili medzivládne rokovania. Ja si myslím, že to, aj keď ako uznávam absolútne právo českej reprezentácie sa nestretávať s slovenskou reprezentáciou v tejto konštelácii. Ja by som sa sám asi nechcel stretnúť tiež so súčasnou slovenskou vládou osobne. Tak tá dynamika
je, si myslím, v něčem vypovedajúca. Já to vnímám dost jako legitimní krok naší vlády, protože samozřejmě si myslím, že nikdy v historii ani za vlády Miloše Zemana nebo za prezidentování Miloše Zemana, za vlády Andreje Babiše jsme nebyli svědky takhle vyhrocených situací, jako je právě ta vánoční návštěva u Putina v Moskvě. Určitě, já to vnímam ako legitimné. A potom by som mal povedal ešte druhú vec, že, a treba povedať, že proste objednávka na takéto kroky existuje aj v rámci slovenskej spoločnosti a to je niečo, čo ja vnímam možno ako trošku proste väčší problém, alebo nie problém, ale je to pre mňa markantný fenomén, že vlastne vo vnútri slovenskej spoločnosti, hlavne tej liberálne orientovanej, proste existuje dopyt niekedy aj veľmi explicitne formulovaný k tomu, aby vlastne česká spoločnosť nám dala našej politike nejaké medze a aby nás vlastne, aby Slovensko vytrestala za nejaké nepristojné správanie. To je samozrejme opäť prejav proste toho dlhodobého vzťahu závislosti medzi povedzme nejakého vzťahu ako kultúrneho v Českej republike, ktorý si myslím, že je eventuálne úplne taký malý a provinčný, ale proste existuje to tam a ja niekedy dokonca vnímam, keď som bol svedkami nejakých rozhovorov, že ten dopyt na tej slovenskej strane je oveľa väčší, než ochota ešte na českej strane nejakým spôsobom poučovať slovenské garnitúry a oveľa viacej slovenskí intelektuáli niektorí vlastne túžia potom a vkladajú svoje nádeje do toho, že Česká republika ako proste blánickí rytíři nás v tom najhoršom záchrání od samých seba, ale takto to akože už absolutně nefunguje. Já mám ráda v tom narrativu, který ty používáš z obou stran, teda i z české, i z té slovenské, právě to využívání toho, že my jsme trošku víc na západě než vy. Že jenom to umístění té republiky vlastně je znamením toho, že jsme ta lepší země, jo? Ale vieš, ale toto je ako prejav, to není teraz proste, to je dlhodobý. Je to strašne dlouhodobá vec, jo. Je to strašne dlhodobá vec a treba povedať, že toto je ale prejavom aj nejaké všeobecnejšie dynamiky medzi krajinami západnej, strednej, východnej Európy a medzi nimi navzájom, pretože tie spoločnosti jednoducho majú tendenciu súperiť o to miesto na tom orbite západu a ako neustále medzi sebou vytvárať takéto kvázi esencialistické rozdiely o tom, kto patrí a kto nepatrí na západ a kto do ňoho patrí vlastne viacej, kto do ňoho nepatrí. A určite na Slovensku si myslím, že ja nepoužívam úplne rád ten termín kolonializmus, ale Slovensko je trošku postkoloniálne v tom zmysle, že u nás teda existuje okruh intelektuálov, ktorí veľmi radi Česku tento pocit doprajú a artikulujú ho namiesto českých intelektuálov. Takže to je taký darček od nás. Je to krásný darček a já jsem si právě v tomhle kontextu nedávno uvědomila, že možná proto je pro část lidí i těch politiků, ať už je to Orbán, Fico, Babiš, anebo i bylo svýho času Kačinský, důležitá existence té Vyšegrádské čtyřky, protože on je to vlastně svého druhu jediný prostor, skrz který se dá dle nich podle mě artikulovat nějaká specifická postkomunistická zkušenost nějakým sebevědomějším způsobem. A je to taky určitá forma vymezení se proti tomu západu. A vlastně paradoxně mi několikrát došlo, že je to jako legitimní forma vymezení se proti tomu západu, že právě ta skutečnost, že jsme tak strašně potřeli nebo potírali ty specifika těch postkomunistických zkušeností tím překlápěním všeho západního jako automaticky bezproblémového při implementaci vlastně všeho, ať už jsou to politiky, ale především třeba ekonomika, dovnitř těch společností po roce 89, tak vlastně vytvořilo takové prázdné místo po té postkomunistické zkušenosti. Já ho pociťuji jako člověk taky,
taky vlastně mám pocit, že se nedokážu identifikovat se Západem, protože jsem tam se nenarodila, nemám tu zkušenost. Mám zkušenost prostě člověka, který vyrůstal v 90. a v 0. letech jako v České postkomunistické republice. A mám pocit, že ta Visegrádská čtyřka tohle vlastně alespoň tam, kde jsou u moci Orbán a Fico, protože momentálně samozřejmě je ta Visegrádská čtyřka spíš Visegrádská 2+2, takže splňuje vlastně i pro ty lidi, jako je to takový safe space pro ty lidi, kteří jsou právě poražení té transformace. Hej, no ono treba iné povedať ešte na začiatku, že keď hovoríme o Západe, tak samozrejme my hovoríme aj my dvaja o nejakom predstavovanom Západe, proste Západ ako neexistuje. Čo je to Západ? Je to proste tá socialistická Škandinávia, hej, alebo je to proste to Nemecko, alebo je to juh Európy, juhozápad Európy. Jo, nebo je to Amerika, jo, víš. Nebo je to v skutečnosti Amerika, hej. Čiže my si v skutočnosti kreujeme nejaký obraz, od ktorého sa potom snažíme vymedziť, alebo naopak sa k nemu privinúť. A tie konflikty, ktoré riešime my v strednej, východnej Európe, tak do nejakej miery sú špecifické, ale do inej miery sú aj reflexiou vlastne širších sociálnych, ekonomických, politických tendencií, ktoré zásahujú nielen nás, ale majú nadregionálny význam a formujú aj západnú Európu. No, čo sa týka tej V4, tak to je samozrejme pravda a myslím si, že to veľmi, veľmi, veľmi zohralo úlohu najmä po roku 2015, kedy došlo v nejakom zmysle k takej silnej emancipácii tých stredno-východnoeurópskych krajín, teda V4, keď... Jasně, při uprchlické krizi především. Presne tak, keď vlastne zažila V4 svoju slávnu hodinu pri blokovaní nejakej solidárnej politiky Európskej únie. No a tam podľa mňa spočíval ten problém, že ja vidím ten potenciál na to, že by sme mohli ako V4, ako nejaké regionálne zoskupenie hrať silnú politickú úlohu, ale keď si tak spomeniem, že pričom sme ju vlastne doteraz hrali... No tak je to příšerný úplně. Tak práve. Tak akože, a nejenom tohle, tam... tú kvalitu, teda za zjednotenie kvality potravín v Európskej únii, čo je legitimné, tak to vlastne bola iba tá migračná, respektíve utečenská kríza, kedy sa proste z V4 stala avantgarda nenávisti. Presne tak, krajne pravicového konzervativizmu. Dominiku, já ti moc krát děkuju za skvělý rozhovor. Mám radost, že jsme to mohli takhle probrat. Taky doufám, že to bude posluchačstvo bavit. Jenom je upozorním, že od příště zase budeme víceméně pravidelně natáčet u nás ve Forendors studiu, ale ten téměř 1,5 hodiny trvající podcast budete mít k dispozici i na YouTube, i na všech podcastových aplikacích. Na YouTube to bude akorát s naším logem bez videa. Každopádně ještě jednou moc krát děkuju sociologovi Dominiku Želinskému, děkuju moc. Ďakujem pekne za pozvanie. A budu sledovat slovenskou politiku i nadále. Já nejsem žádná expertka, ale přijde mi důležité aspoň nějak rámcově se v tom orientovat a mám radost, že mi v tom pomáháš. Tak se měj hezky a já se loučím i s vámi, s posluchačima. Mějte se krásně.